Správy televízie Severka. Aj takéto autá ste mohli vidieť brázdiť cesty v okolí Rajca a Čičmian. Boli sme sa pozrieť na nedeľné stretnutie veteránov, ktorých prvé slnečné lúče vyťahli prevetrať svoje staré lásky. Fandíme všetci jednej diagnóze. Čo na to hovoria manželky? Super. Doma hovoria niečo iné. Tieto tátoše lákali pohľady snáď všetkých okolo idúcich. No nemá ísť len o ojedinelú akciu. Veteránov by sme na cestách mali vydávať častejšie. Chceli by sme takéto niečo robiť každý mesiac. Také voľné stretnutie, plus nejaké také väčšie zrazy. Čo to obnáša starať sa o takéto auto? Veľa času, trpezlivosti a hlavne veľa peňazí. Tak stačí, zapneš si YouTube, pozrieš, jak to robia v Amerike, ideš do garáže, pozrieš, aké máš náradie a niečo z toho zbúchaš. A tak nie, no niekto to robí profesionálnejšie, niekto to robí po domácku, ale hlavne, aby tie auta jazdili, aby sa ľudia stretávali. Auto nie je obraz, auto má jazdiť. Okrem akcií, ako bola táto, pripravujú majitelia veteránov ešte spoločných 200 kilometrov Českom a Slovenskom. Slovenskí účastníci budú sa stretávať na Makove. Keď sa všetci stretieme na Makove, odchádzame spoločnú trasu, ktorá ide Byt, Povazka, Bystrica, tam si dáme nejaký obedík, pokračujeme smer Púchov, ale zastavíme sa najskôr na priehrade Nosice a pozrieme si nemecké kúpele. Ak sa ešte niektorí prihlásia a pridáme aj českých veteránov, je možné, že na jednej ceste uvidíme naraz až 100 historických vozidiel. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo.